Takže čaute, Čeka na Slováky a Brozás víta pri ďalšom videu zo série Počítače za rozumnú cenu. Dneska to bude počítač za cenu 700 eur. Takže ako procesor som vybral Intel Core i5-4460, ktorý je štvoriadrový, má 3,2 GHz s turbo boostom na 3,4 a stojí 194 eur. Ako grafickú kartu som dneska vybral pre zmenu značku AMD a je to MSI R9380 Gaming 4 GB verzia, ktorá za svoju cenu 250 eur nemá žiadneho protivníka. Ako pamäte som vybral znova Crucial 8 GB kit DDR3 1600 MHz za cenu 41 eur. Ako disk, samozrejme, je to Western Digital Blue 1000 GB verzia, na ktorú si uložíte všetko, čo potrebujete, stojí 55 eur. Ako matičnú dosku som vybral ASRock B85M Pro 3. Táto základná doska vám zaručí, že si budete môcť upgradovať váš počítač, a to RAM pamäte až na 64 GB, stojí 53,90. Našu hernú zostavu bude poháňať zdroj Cooler Master 600W, ktorý stojí 44 eur. A všetky naše komponenty uložíme do bedne Zalman Z3 Plus, ktorá stojí 43 eur. Má predinštalované ventilátory, ktoré svietia a je veľmi pekná, sám ju mám bielu verziu. S touto hernou zostavou si zahrajete najnovšie hry v najvyšších nastaveniach, môžete si aj zastreamovať a je dobrý aj na editovanie videí. Takže dúfam, že sa vám páči toto video a uvidíte celé ďalšie, dajte like a odber. A nezabudnite lajknúť našu facebookovú stránku, ktorá je v popisku videa, keďže tam je veľa informácií. A to je všetko, ja vám prajem príjemný zvyšok dňa a čaute.